Neuveríte, kam až ďaleko do minulosti siaha história poisťovníctva. V starovekom Egypte si stavitelia pyramíd vytvárali spoločné fondy na pohrebné náklady. Dnes máme zmluvy, zákony a dohľad, ktoré chránia klienta. V Ríme sa pozostalým rodinám vojakov vyplácali peniaze na prežitie. Životné poistenie dnes zabezpečí rodinu aj pri strate príjmu. V Janove a v Pise už v 14. storočí začali poisťovať lode aj náklad. Poistenie dnes pokrýva zdravie, majetok aj dôchodok. Prvá poistenie vznikla v londýnskej kaviarni v 17. storočí. Poistenie si dnes vybavíme za pár minút v mobile. V 19. storočí sa prvýkrát vytváralo poistenie domov, úrody či hospodárskych zvierat. Moderné poistky môžu byť aj formou sporenia či investovania. Po roku 1989 sa na Slovensku otvoril trh a začala digitalizácia. Dnes technológie prispôsobujú poistenie priamo vašim potrebám. Ak chcete vedieť, aké poistenie je pre vás najvhodnejšie, napíšte nám správu a my vám poradíme.